Milí vodnári, vy ste obdarovaní úžasnými analytickými schopnosťami. Vy vodnári viete urobiť rýchle rozhodnutia. Váš nový vládca je Urán. Urán je rýchly, nečakaný a nekonvenčný. Starovekým vládcom je však planéta Saturn, ktorá je úplne opačná, je pomalá, je reštriktívna, koncentrujúca sa na detail a na rutinné záležitosti. Doteraz ste preukázali veľmi veľkú trpezlivosť, pretože váš starodávny vládca Saturn, pán Karmy, sa pohybuje v 12. sektore horoskopu, čo je posledná uzatváracia oblasť. Je tam už od decembra 2017 a ešte tam zotrvá až do roku 2020. Maj teda ešte trpezlivosť. Saturn je energia materiálna, preto jeho výsledky sa vdajú v živote veľmi ľahko vidieť. Je to tzv. Tvrdá realita v živote. Je to naša práca, povinnosť, záväzok. Saturna si treba odpracovať. Je vládcom času, univerzálnych pravidiel. Je to jednoducho tvrdá pravda o živote. Výsledkom Saturna je vytvorené dielo, ktoré je viditeľné pomocou hmoty, ako je napríklad dom, pôda, biznis. Saturn všetko spomaluje, lebo len tak môžeme veci doviesť do zdárneho koncu, tak aby sme nevynechali ani jeden detail. Ak ho vynecháme, nastane blokáda alebo iná prekážka, ktorá spôsobí to, že sa budeme musieť vrátiť a opraviť tento malý detail v živote. U teba má úlohu tzv. Ukončovaciu, lebo ti ukončuje jeden veľký 29-ročný cyklus života. Obzri sa za sebou a uvidíš, čo všetko si v živote dosiahol. Určite si vytvoril základné životné štruktúry, dlho si pracoval na rozvoji rodiny či biznisu. To všetko je zásluhou Saturnu. Je to ťažká planéta, ktorá ťa bude v roku 2019 sprevádzať cestou ukončovania starých záležitostí, starých životných zvykov, starej karmy. Možno budeš cítiť aj trochu strachu, ale je to len o tom, aby si sa pozrel hlboko do svojho minulého života a pochopil ho. Neboj, nemaj strach, naopak buď rád, že ti pomôže odstrániť všetky staré zvyšky života, ktoré už nefungujú. Ak si cítil veľký náklad a ak si niesol veľký batoh, možno aj psychologický batoh, tohto batohu sa budeš postupne zbavovať, čo je veľmi dobrá správa. Pracuj preto na očisťovaní svojej mysle, ale aj svojho tela, ale aj na postupnom uvoľňovaní ľudí, starých zvykov a štruktúr, ktoré už k tebe možno v roku 2020 patriť nebudú. Respektíve, ak budú, tak budú zbavení ako keby takej starej identity a ponesú už nové mentálne a psychologické vzorce. Táto 12. oblasť je oblasť čisto skrytá a súkromná. Je tam ticho. Predstav si, že ideš na dovolenku niekam ďaleko do hotela, za more, za oceán, alebo pracuješ v knižnici alebo v nejakom laboratóriu. To všetko patrí do tejto oblasti. Tu si môžeš užívať svoj život pomaličky, rozjímať sa, čítať knihu, chodiť na meditácie a chodiť na masáže. Môže sa tu samozrejme aj liečiť. Je to teda určitá separácia od stresu. Ak si veľa času strávil vo svojej izbe, mohol si napríklad aj malovať, alebo si sa mohol pripravovať na skúšku ako študent. To všetko je vyjadrenie Saturna v 12. sektore. Pracuj teda tvrdo na tvojej vnútornej úrovni, na úrovni psychiky, dobre sa vyspí, dokončí projekt alebo sa lieč. Pri tomto procese ti pomáha aj Pluto. Jeho význam je čisto očistný, psychologický a hlboko prenikajúci do celého tela. Celý tento proces je vlastne procesom ukončovania starých záväzkov, starej karmy a príprava na nový cyklus. S uvoľňovaním starých nepotrebných zvyškov života ti pomôže aj karmický úzol rozpájací, ktorý zahrňuje históriu celej tvojej rodiny, ale hlavne teba, tvoje minulé skúsenosti, zručnosti a dosiahnuté expertízy. Cieľom je nájsť pravdu o živote, nazrieť hlboko do tvojej duše, očistiť ju a pripraviť ju na nový začiatok. Saturn sa bude počas roku 2019 kontaktovať na planétu Neptún, ktorá vládne znameniu Rýb. Saturn ako tvrdá realita sa bude spájať s Neptúnom, ktorý predstavuje sen, umenie, vodu, oceán, spiritualitu, ale aj únik a klám. Bude medzi nimi pozitívny aspekt a tak postupne s pribúdajúcim časom si uvedomíš,
že všetky tieto uvoľnenia a ukončenia ťa budú postupne približovať stále bližšie a bližšie k tvojmu dlhodobému cieľu a snu. Pozorujú to hlavne v januári, v júni a v novembri 2019. Uvoľni teda všetko minulé, priprav sa na všetko nové. 1. januára máme na oblohu planetu Venušu predstavujúcu lásku, malé peniaze spolu s mesiacom. Stoja tesne vedľa seba v pozitívnom spojení na planetu akcieschopnosti a odvahy Mars. Je tu aj asteroid Chiron ako energia liečenia a našej viery a dôvery. Celý obrazec je umiestnený u teba v 10. oblasti a tak poukazuje na oblasť kariéry, statusu a tvojho celkového zamerania v živote. Je to práve táto oblasť, ktorá prešla najväčšou fluktuáciou a zmenou v tvojom živote. Emocionálny pokoj, komfort je tak veľmi vyžadovaný a hlavne veľmi potrebný, najmä v súvislosti s kariérou a každodennou prácou. Mesiac vládne tvojej rodine, Venuša ženským princípom, no a ak máš teda tzv. Kariéru, ktorá súvisí so ženami, s módou napríklad, s kozmetikou alebo aj s potravinami, uvidíš, ako sa postupne naplní tvoja spokojnosť a emocionálny komfort. Planéta Mars je náš drive a iniciatíva. Má tiež veľmi významné postavenie. Nachádza sa na 0 stupňov Barana. Je vo svojom dome, kde on vládne a pripravuje veľké zmeny. Zmeny sa budú týkať tvojho najbližšieho okolia, susedov, známych alebo aj súrodencov. Nakontaktuj sa teda na svoje okolie, dokonale ho spoznaj, pretože tam nájdeš svojich nových spolupracovníkov, nové týmy, nový obchod a nový biznis. Budeš teda v roku 2019 a hneď na začiatku kontaktovať svoje okolie so záujmom zväčšiť svoj biznis. Úspech bude závisieť od spôsobu komunikácie a spolupráce s tvojim okolím. Budú sa meniť aj zmluvné podmienky v biznise, dôležité listy a dokumenty. Minulý rok boli osobné planéty, ako je Mars, Venuša a Merkur retro. Bolo to obdobie od júna až do začiatku decembra 2018. Isto si pocítil rôzne zdržania, blokácie a prekážky. Musel si veľa problémov rozriešiť, nebolo to jednoduché urobiť rýchlu a náhlu progresiu. V roku 2019 nebude ani Mars a ani Venuša retrográdny a tak budeme môcť naše vzťahy a projekty nerušene rozvíjať. Napriek ťažšiemu postaveniu Saturna v 12. oblasti, naopak Jupiter, planéta šťastia a benevolencie, sa umiestnila v oblasti, ktorej je tvoj dlhodobý sen a cieľ, tvoji priatelia. Minulý rok ti Jupiter umožnil benevolentný rozvoj kariéry, pomohli ti významné autority, možno aj rodičia. Nemal si príliš veľa stresu v dôsledku svojej kariéry, je teda čas, aby si tento rok pozberal finančné plody z tvojich profesionálnych skúseností. Je to najlepšie postavenie Jupitera vzhľadom na materiálne benefity. Po dobu 1 roka máš veľmi ľahký prístup k tvojim priateľom, ktorí ti pomôžu materiálny benefit dosiahnuť. Máš prístup k veľkým spoločenským zväzkom a inštitúciám, ktoré najlepšie odzrkadľujú, ale aj spájajú ľudí s rovnakými záujmami. Otvoria sa ti veľké sociálne siete, budeš môcť naštartovať aj veľký sociálno-ekonomický projekt. Tvoji nasledovníci ti budú fandiť, dosiahneš aj určité spoločenské uznanie, po niektorý možno dlho očakávaný titul. Nezanedbávaj však silu marketingu, oslov čo najviac ľudí. Zdá sa, že rok 2019 bude o sociálnom živote, o vzťahoch. Jupiter bude vo svojom znamení, ktorému vládne. Má tu teda obrovskú silu. Jupiter vládne aj tvojej 3. oblasti, kde sú naši známi, naše najbližšie okolie. Máš tak vzťahy v najširšom, ale aj v tom najúžšom ponímaní, ako je napríklad brat, sused, sestra, naklonených na svojej strane. Choď a dosiahni úspech, malé a veľké týmy ti pomôžu. Energiu Jupitera pocítiš aj v partnerskej oblasti. Ak si mal pred časom problémy s partnerom, tento rok sa ti naskytnú spoločenské možnosti na cestovanie, užívaj si voľného času aj so svojou polovičkou. Vzťahy sú pod drobnohľadom Jupitera a to je veľmi optimistické aj pre kariéru, aj pre kontakty v tvojom blízkom a širšom okolí. Ak máš prácu v obchode, neváhaj osloviť čo najväčšie množstvo ľudí, dostaneš pozitívnu odozvu. Heslom v roku 2019 je choď von a stretávaj sa s ľuďmi. Ak máš ascendent alebo slnko medzi 12 až 25 stupňov vodnára, respektíve
Ak si sa narodil od 3.2. do 15.2., Jupiter v čase retrogradnej fázy bude až na teba 3-krát pôsobiť priaznivo. Vodnári svoj solárny návrat vítajú v čase od 21. januára do 19. februára. Avšak solárny návrat majú 4.2.2019. Obloha a rozloženie planét dostanú akúsi stálu pečiatku určitej témy, ktorú budeš rozvíjať celý rok 2019 až do obdobia ďalšieho solárneho návratu v roku 2020. Pri tomto nové je mesiac aj slnko v pozitívnom aspekte s Jupiterom. Ohlasuje sa tu teda podpora od priateľov, tvojich fanúšikov a tak si môžeš plniť svoj sen. Budeš mať veľmi jasno, akým smerom sa chceš pobrať a urobíš rýchle rozhodnutia ohľadom zmluv a obchodu. Mars s Uránom ti pripravia nečakané a rýchle možnosti rôznych stretnutí práve v tom najbližšom okolí. Jupiter bude počas celého roku sa kontaktovať na Neptún. Obe planéty Jupiter aj Neptún predstavujú spiritualitu, vieru, učenie, pravdu o živote a životnú múdrosť. Obe planéty predstavujú aj záležitosti 12. oblasti, o ktorej som sa na začiatku zmieňovala. Neptún je vo finančnej oblasti. Tvoji priatelia ti napomôžu tak kreovať tvoje finančné zdroje, hodnoty a majetok. Aspekt kvadrát je však aspekt tenzný, ale aj aspekt motivácie. Predstavuje tzv. Ružové okuliare, ilúziu, sen, ideál. Je dobre dať si tieto okuliare dolu a pozrieť sa na naše finančné zdroje trošku realistickejšie. Napriek tomuto tenznému aspektu, kedy si treba dávať pozor na detaily a na to, aby peniaze rýchlo nezmizli, teda ak aj prídu, hneď sa uvoľnia na nákup nových, možno aj luxusných vecí. Buďme opatrní a dávajme si pozor práve 13. januára, 16.6. a 21.9. Ak toto budeš rešpektovať, prídeš si počas roku 2019 aj na pekné peniažky. Univerzum realizuje svoje zámery, respektíve zmeny osudu cez zatmenie mesiaca a slnka. Je to veľmi mocný nástroj, kedy máme len malú, respektíve obmedzenú možnosť tieto zmeny ovplyvniť. V roku 2019 máme 5 zatmení, z toho 4 zatmenia sú v znameniach Kozorožca a Raka a jedno zatmenie, posledné, je na ose Vodnár a Lev, čiže ešte tam, kde si aj ty. Milý Vodnár, minulý rok, ešte aj v roku 2017, prebiehali podstatné zmeny tvojho života na partnerskej úrovni. Po niektorí si našli partnera, iní ho zasa mohli stratiť a tým, ktorým sa podarilo partnerstvo udržať, isto veľa vecí zmenili tak, aby mohli vo vzťahu fungovať ďalej. 21. januára 2019 bude zatmenie mesiaca v tvojej partnerskej oblasti. Ukáže výsledok partnerských vzťahov. Isto si prišiel na to, ako veľmi ťa minulý rok ovplyvňovali tí iní, ktorí ti priniesli do života nové impulzy alebo aj benefity. Partnerskou oblasťou prechádzal tzv. Karmický úzol spájaci a tak si mal možnosť stretnúť veľmi zaujímavých, excentrických či charizmatických ľudí. Na druhej strane si bol ochotný poskytnúť im ty svoje skúsenosti, zručnosti a byť im tak nápomocný. V januári ti opäť tvoji priatelia podajú pomocnú ruku, a ak rozvíjaš nový biznis či projekt v tvojom blízkom okolí. Príjmi teda pozvanie do klubu, choď na výstavy, kontaktuj čo najširšie okolie. Ak si slobodný, dokonca môže prísť veľmi dobrý priateľ alebo priateľka, ktorá sa môže premeniť aj na lásku. Zároveň tieto zmeny sú už posledné zmeny v tejto oblasti a tvoje partnerstvo by sa tak malo ustabilizovať na dlhé obdobie. Mars a Venuša, dvaja milenci, sú v harmonickom kontakte spolu s Jupiterom. A to už je vzťah alebo aj kreatívny projekt, ktorý má svoju budúcnosť zabezpečenú. 6. januára je už nové zatmenie na ose Rak a Kozoroch. Tieto dve znamenia predstavujú rodinu a spoločenský status. Každý z nás ako si to bude prehodnocovať, viacej dbať na potreby rodiny a nezanedbávať ani kariéru. Nájdi rovnováhu v týchto oblastiach. Zároveň sa ti predostrie nová karma na nasledujúcich 18 mesiacov. Je to karma, respektíve záväzok, poskytnúť všetky tvoje zručnosti a skúsenosti tým ostatným. Osa Rak a Kozoroch je priradená tvojej osi služby, zdravia a riešenia dennodenných problémov a záväzkov.
Týmito záležitosťami bude prechádzať karmický úzol spájaci, teda ten, ktorý ti predostrie tvoju budúcnosť cez riešenie tejto oblasti. Budeš nadšením a s vášňou riešiť napríklad aj konflikty a konkurenciu na pracovisku. Množstvo technických problémov súvisiacich napríklad s bytom či s domom. Problémov bude viacej ako inokedy, treba si stanoviť harmonogram všetkých prác, aby si to stihol. Veľkú časť dňa stráviš možno aj staraním sa o svoje telo, o potravu, o zabezpečenie denného chodu celej rodiny. Zvlášť to bude potrebovať ten, kto je slabší a chorý, tak neváhaj a poskytni im túto podporu. Budeš možno aj viacej pracovať, preto bude dôležité bilancovať fyzické a mentálne zaťaženie. Táto oblasť je aj tak trošku negatívna, môžu sa tu objaviť zdravotné problémy, buď tvoje, alebo aj tvojho partnera. Zároveň v tejto oblasti začínajú aj rôzne súdne procesy, konflikty. Tí, ktorí sa chcú rozviesť, respektíve odísť od seba, budú mať možnosť ukončiť vzťahy. Výhodou tejto oblasti je však materiálny benefit, mzda, odmena. Ráhu ti tu bude zvyšovať túžbu po väčšej mzde, zvýši sa aj náročnosť práce, pribudnú noví ľudia, nové zahraničné kontakty. Táto istá oblasť bude aj v júli predmetom dôležitých osudových javov. Ak si teda chcel zmeniť zamestnanie, január a júl sú mesiace, ktoré ti podstatným spôsobom môžu zmeniť tvoje doterajšie štruktúry v oblasti práce, zdravia a každodenných povinností. Pri týchto zmenách je vždy prítomný aj Saturn, tvoj vládca a pán karmy. Je to čas vážny, seriózny. Snaž sa plniť všetky povinnosti a záväzky voči rodine, rodičom a voči práci. Lunárny úzol rozpájací ťa bude posúvať, respektíve emocionálne uvoľňovať postupne z tvojej minulej karmy, teda z činnosti, a lunárny úzol spájací ťa bude posúvať do oblasti, kde treba uvoľňovať hlavne fyzickú záťaž vyplývajúcu z náročného denného režimu. Pôjde teda presun z oblasti ticha a pokojných vôd do oblasti denného ruchu. Je možné, že v práci bude treba štartovať nový informačný systém, pribudnú alebo odbudnú dôležití ľudia, ako napríklad aj tvoj šéf alebo aj tvoja pravá ruka. Je to mix pohybov, ktorých výsledkom je nové nastavenie dennej rutiny zdravia, riešenia záväzkov. Vodnári, ktorí sa narodili v čase od 21. januára až do 27. januára, tí skôr narodení pocítia silno aj vplyv Uránu. To je váš nový moderný vládca oproti Saturnu. Niektorí tieto zmeny už pocítili minulý rok v máji, potom v novembri 2018 zmeny utíchli a ďalšie zmeny prídu v roku 2019 v marci, kedy nevyspytateľná planéta Urán sa natrvalo usídli vo vašom dome, rodine, v pôde. Po niektorí sa môžu presťahovať do celkom novej oblasti, iní zase urobia nové zmeny vo svojom doterajšom dome, hlavne zmodernizujú ho, vybavia novou technikou a technológiou. Možno prinesie napätie, stres, zmeny vzťahov v zmysle dočasnej separácie v dôsledku zmien kariéry. Tvoja oblasť domova patrí znameniu býka a to je znamenie krásy a luxusu. Predstavuje aj tvár, napríklad oči, ústa. Urán ťa môže nabádať ku zmenám krásy tvojho tela, k tetovaniu a k rôznym skrášľovacím operáciám. Kozmetika tak bude častejšie predmetom záujmu. Urán v tejto oblasti pobudne 6 rokov až do roku 2026. Počas tohto obdobia tvoj domov prejde veľkou a podstatnou zmenou, budeš možno otvorenejší a aj slobodnejší. Častokrát Urán úplne zbúra pôvodnú štruktúru domova a vybuduje celkom novú. Rušné obdobie v rodine nastane už počas februára a počas marca 2019, potom v máji, na konci októbra, respektíve v novembri 2019. Ruch v oblasti partnerských vzťahov a kariéry bude patriť mesiacu júl a august. Môže to byť čas veľmi akčný, produktívny. Merkur je v retrofáze a rozpracováva, analyzuje ďalšie možnosti, ale v dôsledku tenzného aspektu Uránu, čiže v dôsledku zmien v domove, môžu nastať aj opakované, hlavne nečakané slovné iritácie. Vrchol kariéry bude patriť novembru 2019.
Obdobie retrográdneho Merkúru je obdobie, kedy sa trochu čas zastaví a dá nám možnosť sa pozrieť na detaily, rozpracovať tematiku, dokončiť veci nedokončené a dopovedať to, čo nebolo povedané. Prvé retro obdobie Merkúru bude patriť marcu 2019 a zameriaš sa hlavne na prehodnocovanie financií. Urobíš poriadok so starým majetkom, bude ho treba vyradiť, alebo sa ti môže navrátiť aj stratený objekt. Jednoducho urob si poriadok s peniazmi, s majetkom a hodnotami. V júli, kedy budú zatmenia na ose služby a zdravia, bude zároveň aj Merkur, messenger správ a komunikácie, retrográdny v partnerskej oblasti. Urob si analýzu obchodných zmluv, stanov si nové pravidlá, nový poriadok zmluvných vzťahov. Značne sa ti zlepší systém a organizácia tvojho denného režimu, ktorý môže byť náročnejší ako inokedy. Najkrajší nov v roku 2019 bude v znamení Panny, a to bude 30.8.2019. Panna predstavuje pre teba 8. oblasť, ktorá patrí financiám tvojho partnera. Ak ho máš, patrí aj intimnej oblasti. Venuša a Mars, dvaja milenci, Merkur, posol správ, sú v harmonických vzťahoch k tvojim obom vládcom, k Saturnu aj k Uránu. Užívanie si spoločných chvíľ, revitalizácia vzťahu, financie, to všetko je ti k dispozícii. Hlboké spojenie s partnerom, jednoducho, jednota tela a duše je najlepším liekom pre tých, ktorí mali v minulosti problémy vo vzťahu. Celý mesiac august a ešte aj do polovice septembra je Mars a Venuša v tvojej 7. partnerskej oblasti. Potom pocestuje do 8. intímnej a preto využi tento čas a naplánuj si dovolenku, naplánuj si čas oddychu alebo aj svadbu, ak sa chystáš na tento dôležitý moment. V decembri 2019 sa presunie Jupiter, planéta šťastia a expanzie, do 12. oblasti, poslednej, tam, kde je aj Saturn. Jupiter ti tu dá možnosť hlavne rozvíjať spiritualitu, cestovať a byť trošku v ústraní, v pokoji, poprípade sa liečiť. V júni 2020 príde k stretnutiu Jupitera, Saturna a Pluta. To jedinečné stretnutie veľkých hráčov na oblohe v tvojom prípade ti pomôžu pripraviť na veľký životný cyklus, ktorý začne, až keď Jupiter vstúpi do tvojej prvej oblasti, a to bude až v decembri 2020. Dovtedy máš ešte veľa času na uzatváranie svojich životných kapitol, potrebných na to, aby si ty v roku 2021 sa ukázal v celkom novom šate. Milý vodnár, venuj sa svojim kamarátom, kariére a partnerovi. Dosiahneš aj dostatočné materiálne odmeny, hlavne ak budeš poctivo riešiť denné problémy, ktorých môže byť ako keby viacej ako inokedy. V auguste a v septembri chod na dovolenku, užívaj si prírody, romantického času a pripravuj sa pomaly na veľké zmeny, ktoré ťa čakajú v budúcnosti v roku 2020 a 2021. Prajem veľa šťastia v roku 2019.